Takže čo sú najväčšie blokátory hojnosti? Čo nikdy nerob? Príliš dlho sa nesťažuj, pretože sa upriamuješ na to, čo nemáš a zvýrazňuješ to, čo nemáš a ako keby stále osvetľuješ reflektorom to, čo nemáš. Takže skús to prekliknúť a upriamuj sa na to, čo máš. Vidť skôr riešenia, nie problémy. Druhý najväčší blokátor je závisť a samozrejme je to veľmi veľký blokátor. Myslím si, že na Slovensku je naozaj táto energia dosť hojne aktivovaná, pretože je ako keby ešte stále tu zostal po starších generácií ten program nedostatku, áno, že musím to kúpiť, lebo nebude, musím kúpiť v zľave, lebo nebude. Takže tá závisť a zároveň aj šetrnosť, to ide vlastne pospolu, spôsobuje tiež veľkú paseku, takže mali by sme druhým prijať, mali by sme ich podporovať a nie len tak na oko, ale naozaj úprimne im to želať, a pretože závisť je naozajstný blokátor hojnosti. Ľudia, ktorí neustále hovoria, že táto má a chodí na dovolenky a neviem čo, tak vlastne stále si zvedomujú, že ona má niečo a ja nemám, áno. Potom sú ľudia, ktorí hovoria, že podnikatelia sú najväčšie svine, takže zase upriamujú pozornosť na to, že niekto sa má lepšie ako oni a oni sú najväčší chudáci. Takže prosto je tam veľa rovín, pretože tam je ešte čestnosť, ide vlastne s tým, aby sme boli čestní k sebe a aj k druhým, prosto aby sme mali takú tú čistotu, áno, pretože čo zaseješ, to zožneš. No a takže prijať druhému len to dobré je naozaj veľmi potrebné. Obrátiť pozornosť na to, čo máme, a večer si líhať s tým pocitom, že vymenujeme aspoň 5 vecí, ktoré sa nám podarili, a 5 vecí, za ktoré sme vďační. Takto zmeníme energiu, pretože keď si ľahneme s tým pocitom, že budeme zvedomovať to, čo sme neurobili a to, čo sa nám nepodarilo, tak vlastne budeme mať aj zlý spánok. Takže musíme sa sústrediť na to pozitívne, áno. Sústrediť sa na to pozitívne neznamená žiť deštruktívne a neriešiť svoje problémy, ako to niektorí ľudia vnímajú. Sústrediť sa na pozitívne znamená, že sa zlepšujem a že keď prídu aj problémy, tak snažím sa to nejako vykľúčkovať a dobre, možno sa sem tam posťažujem, ale idem ďalej a snažím sa hľadať to svetlo na konci tunela, ako sa hovorí. A neustále ale napredujem a chcem byť lepší. To porovnanie môže byť nejakou iskrou, ale častokrát sa my ľudia porovnávame a s tým ide vlastne aj závisť. Áno? Takže porovnávať by sme sa mali len so svojím starým ja. Takže ja ako človek proste by som mala zaloviť v pamäti, že čo bolo napríklad v roku 2020, ako som rozmýšľala a aký tam bol progres. Samozrejme vie ťa porovnanie s inými doviesť k nejakému lepšiemu výsledku. Ďalšia vec, ktorá z toho pramení, je ale súťaživosť, pretože keď súťažíš, tak vlastne stále ten tvoj život je ako boj. Ty vlastne dávaš tomu vesmíru najavo, že potrebuješ si zaslúžiť to miesto ako keby pod slnkom, ako sa hovorí. Takže nebojuj, sústreď sa len na svoju silu, zlepšuj sa, praj iným. Moc sa neporovnávaj s inými, pretože ty nevieš, v akej fáze oni boli, keď začínali, a ako sa hovorí, každý úspech má chuť.
potu. Áno, ľudia vidia len tie výsledky, ale každý úspešný človek vám povie, aké mal krízy, čo všetko sa tam dialo, ako bol na hrane a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto všetko my nevidíme a k tomu vlastne pridávajú ešte aj sociálne siete, tam prilievajú olej do ohňa, ako sa hovorí, pretože vidíme len to pekné, vidíme len tie pekné fotky na Instagrame alebo proste Facebooku alebo tak celkovo na sociálnych sieťach. Ale každý to má nejaké a každý proste jednoducho sa k tomu nejako dopracoval. Takže toto sú asi najväčšie blokátory hojnosti, ktoré proste sú na tej našej ceste. Takže zvedomujte si to a samozrejme ďalšia potom vec je imaginácia, tvorenie krásnych obrazov a takisto nedať ľuďom šancu ako keby zavaliť nás nejakými toxickými emóciami a toxickým svetom, pretože každý má iné reality. Každý má inú realitu, iné vesmíry, v inom vesmíre žijeme každý. Niektorí ľudia už to majú tak naučené, tento sťažovací mod, že potiahnu k sebe aj iných, ako keby lánom. A nemusíte to spoznať zo začiatku, ale spoznáte to vtedy, keď sa začnete posúvať a začne to s vami nesúladiť. Tak vtedy je potrebná aj otázka, či nie je dobré dať niekde aj odstup, a pretože niektorí ľudia sa nemenia a áno, niektoré duše proste opakujú do nekonečna stále tie isté lekcie. Takže jediné, čo môžete urobiť, je nechať ich ísť. Oni sa to tiež musia nejako naučiť. Môžete ich na to upozorniť raz, dvakrát a keď vidíte, že tam nie je progres, tak nechajte to tak, choďte ďalej so svojou silou a hlavne nedajte si zadýmovať a zatoxikovávať svoj svet, pretože o tom to je jednoducho, na čo myslíme, to, na čo sa sústreďujeme, to rastie. Takže asi takto celkom dlhé video, takže majte sa krásne a zvedomujte si skôr to, čo sa vám podarilo. Samozrejme, chcete rásť a chcete sa zlepšovať. Bye bye.